Smrteľnú nehodu nedaleko Levíc zapríčinil pravdepodobne sudca Najvyššieho súdu. Čo sa vlastne stalo, uvidíte o chvíľu. Kde ale nepochodilo. Zostrelila raketa ruských síl. Moskva to od začiatku odmieta. Systém technických kontrol bol dnes paralizovaný. Ministerstvo dopravy priznalo, že za kolapsom bol hackerský útok. Bez cestovného lístka a električenky. Tak sa dá od dnes cestovať v bratislavskej MHD. Ako ale dokážete revizorovi, že necestujete na čierno? Uvidíte o chvíľu. Po 15. krát pre nich zorganizovali atletický meeting. Podporiť ich prišiel aj víťaz najcennejšej hokejovej trofeje na svete, Stanley Cupu. Severom Slovenska sa prehnala extrémna prietrž mračien. Dážď bol dokonca taký silný a vytrvalý, že neďaleko Popradu paralizoval železničnú dopravu. Ich vedcov skalopevný dôkaz o jej existencii chcú získať zo vzoriek DNA.